Čaute, dostopovali sme úspešne z Rieky do Ljubljany, so Superujom, s ktorým sme popili. Pokochajte sa A teraz sme našou úžasnou miestnosťou. Teraz sme v super hodnotenom hosteli v Ljubljane. A vlastne máme tu takúto stoličku, ale krov v zámku. A ináč tu nie je asi nič. Keby tu nebol ventilátor. Nie je tu naozaj nič, ani priestor dokonca, Mám ani asi okno. také klaustrofobické trocha, no to je okno. Aj je, aj nie je. Ventilátor osvieži zavše, nejaká skrinka, no. Hlavne, že je tu posteľ, no. Ale platíme o 2 € menej než v hosteli Marina, ktorý ostal v mojom srdci asi navždy. Periny tu sú. A stopovali sme z Rieky, čo nám povedali ľudia, že sa bude ťažko stopovať a nakoniec sme stopili modelku, ktorá šla do Talianska. A stali sme sa do Talianska a nakoniec sme sa rozhodli vystúpiť v Kozine, kde sme stopili, nestopili a išiel Jan. Nestihli sme vystrčiť tabuľku, A išiel Jan, ktorý je rocker. Voľnomyšlenkár. Voľnomyšlenkár, ktorý má syna, 22-ročného syna. Zobral nám kávu, pofajčili sme, zavše, išli sme na hrad, zahulili sme, popili sme. Odnesol nás pred hostel. Poplatil, Simpoš, nemal trochu zuby. Ale Simpoš, ktorý sme sa neodfotili. Nechceš aj na seba natočiť video? Vlastne natáčam stále No, ventilátor. Pravím, popili sme. Tak sme sa pošťali na hrade, ale Jan našiel záchod. A ideme sa asi nájsť. Ideme žiť, lebo tu sa asi nedá veľmi tráviť čas. Ešte čakáme na svojich roommates, ktorí budú Čakáme na našich roommates, čo to budú za Ale my máme zlatú posteľ, ako bolo na obrázku, takže ja som trošku... Vybrali sme si hosta podľa obrázku, kde boli zlaté postele a barokový nábytok a tak akurátno. Hlavne, že tu nejaký je. Hlavne, že máme ventilátor, okno, neokno so sieťkou. A máme tu, máme kupón na kávu alebo na čaj. Tak káva ráno. Poteší. Ako v Marine. Je to takmer ako v Marine. A tak žena na recepcii veľmi v pohode, veľmi chill. Mala pekné nohavice. Aj ten sa mi páči, chcela by som. Taký naozaj, že Adela štýl, chilling štýl. Ja to nedočiahnem. Zuzana sa nezmestí. Čako z druhej strany. Jasné. A tak si tu chillujeme v našej kútici. Ešte kúpelka. Ideme do Bobenčeka. A Bobenček je už asi zapretý, ale ideme do Laviniatu. Kúpelka takže v pohode. Počkať. Tu je nejaká sprcha, čo tu vidím. No. Už som urobila internety. Tak, sprcha by bola, dá sa. Môže byť. Zuzana tu nebude šukať v noci aspoň. Ja nemením byť v celej bate dnes večer, takže myslí na to, prosím ťa. Škoda, že nám Jan nedal svoje číslo ani mail, lebo by sme nezostali v celej bate. Zvieratko, asi. Nie, prosím si, nám tam ešte vec z bio. Dobre, ideme na internet. Zistíme, či je otvorený Bobenček. Ako naše prvé dojmy sú také, že mali sme pivo, je dobre. Keby som to pivo nemala, bolo by horšie. Lebo naozaj som zvykla na štandard z Botela Marina, kde to bolo... Jo, aj Marina, tak to bol iný kaliber. Dokonca ani konobar nebol ráno, už to bol znak nešťastia. No, zase sme stopli. Ale nemôže byť všetko nemôže dobré. byť všetko, lebo fakt sme stopli Ušetrili sme 30 € za cesty, Rieka a naspäť. A za kávu? Za pivo? Za kávu euro, za pivo 68 Mali sme, čo to bolo? Mercator pivo. A dobre bolo. Dobre, chutné. Mohli sme si dať ganžu, ale nechceli sme. Je to tu ako priateľské. Nie som drogista. Takže... A ja som sa chcela zviesť na motorke, asi som nedala dostatočne veľa signálov, že Ujo ma nezavolal. Tak ale no. Našla som Wi-Fi, je tu až jedna čiarka. Prečo nie? No tak sme v kútici. Môžeme byť rada, že tu je signál. Môžeme byť radi, že máme strechu nad hlavou. Že máme ventilátor. Okno, neokno. A našli sme periny v skrinke. Nazvem open. Myslím, že tu v tom hici. Nie sú tu skrinky, ale tak ako no, vážne. Človek nemôže mať všetko. Za to sú tu vešiaky. Suseda pozri, ber vešiak do rúbsaku, ak si zmestí. Máme ich dosť. Zavesíme si tu svoje roby. Ja som taká opýta z toho jedného piva. Povedz čo do kamery ešte.
Môžem vám prezradiť heslo do hostela 24. Nechoďte sem, prosím vás, ak máte radi priestor. No. A tak strecha nad hlavou, no. Boli sme už na hrade a to sme sa ani nedošli v podstate. Prečo nemôžeš mať všetko? Počilovali sme s Ujom. Don't worry. Siesta. Ujo bol super, ja keď som si chcela nepôjde Wi-Fi, budem nasratá. Wi-Fi nie je ktoré mi nikdy. teda zmizlo, takže... Ja radšej môžem, tak pôjdeme tam počilovať ku káve alebo ku čaju. Ale nemáme tam obývačku. Máme tam gitaru a klavír. A računalo. Računalo za To gosta. vôbec nie je signál. No, Zuzana je závislá, jak moja manka. Nepíčime z lavinka tu do večera. Ale veď na počítač dole pôjdeme, no tak pri najhoršom. Ako za starých čias. Ježiš, hladná som ako zver, poďme. Joj, nechce sa mi vypnúť ani toto video, tak som už taká Daj smutná. záber na ventilátor a končíme. Jo, už 6 minút mierím na ventilátor. Čas tu beží, ľubľane. Čas tu beží úplne inak, ako beží inde. No ale fajn sme postopovali, nestihli sme dať ani vlog, si to sme tam čakali asi 40 minút na výjazde z rieky a Opatie. No ale taká blondinka zastavila, v jeepe sme išli jak páni, v pohodičke. A potom v Kozine zastavili, áno, ani sme nezačali stopovať, už nám stal. Bol chill v aute, David Bowie. Káva v postojnej. Káva, postojné. Cítim. Povedal nám rôzne pikošky o tom, ako sa jazero naplňa. A že... No všelijaké veci sme sa dozvedeli. Až som to zabudla všetko. Až som to zabudla, taká som preinformovaná. Aj preinformátovaná. Môže byť, ja si myslím. Dobre, tak asi pre zatiaľ všetko. Možno sa ozveme z nejakého vegánskeho reštauračného zariadenia, ak nejaké nájdeme. Alebo pojďme do Mlynára na vegánske pečivo. Aj to nám Ujo povedal. Jo, je zlatý človek, chýba mi už teraz. Jano. Toto... Čau. Tak, A nemá pozerám Facebook, sa. ani ho nemôžeme nájsť. No, máš tam náš blog, alebo sa s ním vážne odfotiť. Má pekné konverzky, taký bol, na to, že bol starý človek, bol celkom slušne oblečený. Keby si tak aj ostatní chodili, bolo by dobré. Vieš, čo som asi aj na svadbu išiel v rifliach a v konverzoch. Levis si kúpil v Londýne. Za 125 libier. Tak nezabudla si všetko. To bolo pred pol hodinou. Toto Čerstvé motorkár, bol v informácie. Dubline, kde sa ja A chystám. na tetovanie vlka. To bolo, ktoré bolo trochu rozpité, ale Tak, môže byť. mal svoj vek ten človek. Tu mal nejaké 3 bodky. My to budeme, ako tvoje 3 hviezdičky. Ste spriaznené duše, očividne. No dobre. No. Tak zatiaľ všetko. Ahojky. Zdravíme predsedného do izbu. A teraz takéto vypovedné diery do susednej izby, ktoré práve Rozdiel. Ešte kúsok, ale lepšie, než to bolo. A nejde nám teplá voda, že vraj by mala byť, ale očividne sú 4 ľudia hlúpejšie ako dievča na recepcii, takže nevieme, čo je to teplá voda. Šéf povedal, že teplá voda ide, tak asi vie niekde z nejakého svojho apartmánu, keď tu na je 10 minút A keď je mu v pustená apartmáne voda. ide aj nám. A nejde, no tak nevadí. No, ale... Hlavne, že máme studenú vodu na rozrobenie CD-vity. Čakám na lanovku. Áno, vidíte? Už sa blíži. Na toto vzruše sa chystáme. Tam aj naspäť. Wow. Chcem znať ten mrakodrap. A to máme niekde v papieroch. Tak pôjdeme na... Pôjdeme na mrakodrap. Máme aj vlog z lanovky.